Dobrý deň. Už 30. deň pokračuje moja šialená stávka, že urobím cestu okolo sveta za 88 dní a 88 eur. Toto tu ako cesta nevyzerá, je to pláž. Waikiki, Honolulu, Havajské ostrovy. Ak by mi chcel niekto zavidieť, že zatiaľ čo u nás je mráz, ja si ho viem na pláži, tak vás musím upozorniť, že to nie je úplne dobrá pláž. Som sklamaný, pretože sme boli na Malibu a to je trošku rozdiel. Táto pláž dokonca piesok má importovaný. Vozili ho tu nákladné lode z Ameriky, z Kalifornie až do 70. rokov minulého storočia. Keď sa rozbehnete do mora, môže vás prekvapiť, že medzi pieskom sú skryté ostré kamene. Tento kalifornský piesok zrejme vyhovuje nielen turistom, ale ako sa zdá aj tuleňom. Tento tuleň je zároveň dôkazom, ako prísne sú zákony v Amerike. Keby sa ho čo len prstom niekto dotkol, hrozí mu basa. Normálne väzenie. A $1000 pokuta. Takže ja sa nechcem dostať do basy, čaká ma ešte dlhá cesta, idem radšej ďalej. Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Zhruba pred 60 rokmi bolo zloženie obyvateľstva na tomto ostrove také, že až 60% tvorili domáci Havajčania. Dnes ich ostali len 2%. Keď kráčate ulicami Honolulu, vidíte, že obyvateľstvo sú väčšinou šikmóky. Sú to Japonci. To, čo sa nepodarilo japonským vojakom počas druhej svetovej vojny, to sa podarilo japonským turistom a biznismenom. Dnes je tu dvakrát toľko Japoncov ako Američanov, Kanaďanov, Austrálčanov. Čo ma na Waikiki príjemne prekvapilo, to je počasie. Ani zima, ani teplo. 26-27 stupňov Celzia. Čo ma však nepríjemne prekvapilo, je smog. Ale nie je to ten klasický smog, ktorý vzniká z výfukových plynov automobilov, ale je to zvukový smog. Celú noc chodia autobusy, nákladné auta, ale najmä sirény. Furt niekto huká. Ako keby každú pol hodinu mal niekto infarkt, tak ide sanitka. Ako keby každú hodinu niekde horelo, tak ide požiarne auto. Ako keby každú hodinu policajti naháňali teroristov. Proste nedá sa tu spať. Hovorím to preto, lebo sa musím vyspať, lebo ráno vstávam, idem na sever pozrieť sa na majstrovstvá sveta vo wakeboarde. What a wonderful world, world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. Takže to je z Waikiki zatiaľ všetko. Tu je teplo, doma mráz. Dovidenia zajtra zas.